Zdravím vás u nového videa. Dneska sa pôjdeme presťahovať do iného domu, pretože toto je fakt nudný a nebaví ma to tu, takže idem sa dať na cestu a jak tam budem už približne, tak sa vám ozvem. Tam je, pane, že som strašne ďaleko od môjho domu. Tam je môj dom. Prešla som asi 1000 blokov, pretože aby som toto našla. Keď mám... Aha, tam už niečo vidím. Dobrala som si jednoho psa, ňufík. Trošku sa vyzliekol. Trošku bojoval so skeletonmi večer, ale o tom nezáleží, že poď. Tam mu rozbil ten armor. Už to tam vidím, co to je. Tu sa asi predávajú nejaké zvieratá, ako je trebárs obrátené čunie a dobre, nebudem riešiť, poď sem. Čo je ovca? Ovce je farebné. To čo je? Není moje. Je toto nejako, akože... Oj, dobre, asi to nezvoní, alebo zvoní, neviem. Poď. Poď sem. Si sadni. On tu má niekto mačky, tak to si berem potom. Mica, dobre. Obuvák, Garfield, Supermana. Ty radšej zostaň na tej posteli. No, tak to bude nejaká blbosť. Nové veci. A inak zabudla som pripomenúť, zobrala mi to skoro všetky veci a dalo mi to tento výbroj. Čo je fakt bomba. Takže ideme sa pozrieť. Tu máme takto bazénik. Dokonca aj s vodopádom. Sa môžeme opalovať. Tu máme nejaký rebrík. Máme dokonca aj vlastne výuku. Máme tobogán. To takže ohrieva, hej, tú vodu. Dozadová jak blbl. Mám z toho husinu. Idem na tobogán. Tobogán je späť. More, ja som vyletela. Uj. Počkej, čo? To je ten... Aha. To je bomba. Vlastne toto je moja izba.
To je králík. Mám dokonce i zahradu. Ale jak se tam dostanu, to nevím. Mám dokonce i takéto bombové kreslo. Mám jako... jak věděli, že to asi premač. Počkej, čo? Biril. Čistá voda. Prime. To je ten tobogán. No krásné to tu je. Zahradu idem dorobiť teraz. Bohužiaľ, nič v obchodoch nebolo a žiadny obchod ani není, iba tam vzadu jeden obchod, kde predávajú zvieratá, to je všetko. A vidím, že zvierat mám až. Takže toto je všetko z tohoto videa a čus.